Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s detím. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnes si prejdeme levelom menom Útoč múdro. Útoč múdro, buď múdry, základná syntax, reťazce, premenné. Ciele: zabi troch ogrov, zober všetky diamanty, unikni zo žalára, bonus: zabi všetkých ogrov. Začať level. Takže musíme sa vyhýbať ohnivým pasciam. Tu vidím jednu, tu druhú, tretiu, štvrtú. Aby sme nevyleteli do povetria, tak pôjdeme hore. Potom prečo doprava? Najskôr skúsime vybaliť prvé dvere, alebo zaútočiť na ne, rozbiť. Takže toto dáme preč. A toto môžeme celé zmazať. Takže pôjdeme dopredu dvakrát hore a zaútočíme na dvere. Podobne ako utočíme na nepriateľov. Enemy je premenná, my však teraz nepoužijeme premennú, použijeme reťazec. Reťazec sa dáva do úvodzoviek. Musíme dodržiavať veľké písmena. Zautočíme na dvere. Uvidíme, či nám stačí jeden útok. Stačí jeden. Jeden, dvakrát hore. Uvidíme, či to bude stačiť. Takže opäť pôjdeme dvakrát hore. No a teraz meno tohto nepriateľa nevieme. Tak už nám nepomôže reťazec, ako v prípade dverí, ale musíme zistiť jeho meno. Takže použijeme metódu nájdi najbližšieho nepriateľa a toho najbližšieho nepriateľa si ukladáme do premennej enemy a utočíme na nepriateľa. Najskôr raz, uvidíme, či to bude stačiť. Nestačí. Zautočíme ešte raz. Po jeho zabití sa vrátime raz, dva, trikrát dole. Takže použijeme metódu move down a ako argument použijeme číslo 3. Potom sa presunieme dvakrát doprava. Takže argument bude dvojka. Jedenkrát hore. Zaútočíme na dvere. Jedenkrát by malo stačiť. Tento raz tu budú dvere B. Posunieme sa dvakrát hore. Ale napíšeme celý program tu. Toto nebudeme potrebovať. Zmažeme to. Takže dvakrát hore. Musíme opäť nájsť nepriateľa a zaútočiť na neho. Toto je iný druh ako tento. Tento by mal byť slabší. Tak skúsime len jeden úder. Máme tu chybu. Sme sa dostali ďaleko od toho ogra a náš hrdina je buď od toho ogra ďaleko, alebo ho nevidí, že má v ceste nejaký múrik. Tu vidíme, že by ho mal vidieť na 60 metrov v línii pohľadu. A keď ho nevidí, tak vracia 0.
toto je asi ten prípad, že vracia 0. Tak vyskúšame si, či naozaj vracia to 0 a povieme to hero say enemy. Ani nám to 0 nepovie, ten 0 sa objaví priamo v tej správe, že očakával správu typu reťazec, ale je tam typ 0. 0 to je, že daný objekt neexistuje. Takže jednoducho sa presunieme vyššie o 2. A toto by malo stačiť. Dobre, jeden údel, pôjdeme dole. 1. Dvakrát a potom dvakrát doprava. Dole dvakrát. Doprava tiež. A zaútočíme na dvere. Dvere v C. Sa presunieme o jedno hore a zaútočíme dvakrát na nepriateľa. To žltí nepriatelia sú silnejší. Vyskúšame si, či to je to zatiaľ v poriadku. Musíme ísť až o dve polička hore. Opäť ho náš hrdina nevidí. Jeden, dvakrát dole. Takže argument 2, potom dvakrát doprava. Jedenkrát hore. Nájdeme nepriateľa. Na neho dvakrát zaútočíme, takže použijeme radšej túto časť. Hrdina to je objekt, bodka, tým sa oddeluje metóda alebo aj vlastnosť, v našom prípade metóda. Takže objekt hrdina má metódu nájdi najbližšieho nepriateľa, oddeluje sa to bodkou, toho najbližšieho nepriateľa nájde a uloží ho do premennej nepriateľ. A tú premenu nepriateľa využijeme pre útok na nepriateľa. Dvojnásobný. Môžeme to opäť vyskúšať. Idú pri nás obidvaja, tak môžeme hneď nájsť znova nepriateľa najbližšieho. Pretože v tejto premennej je uložený ten prvý nepriateľ. Tak musíme to aktualizovať, tú hodnotu premennej a nájsť tohto nepriateľa. Na tých modrých ogrov stačilo zaútočiť len jedenkrát. A už stačí len tieto dva diamanty vyzbierať, takže dvakrát hore. Argument 2, presunieme sa raz doprava a môžeme ísť až po tadialto. 1, 2, 3, 4, 4 krát dole. Potom sa presunieme raz, 2, 3 krát doľava. A nakoniec
zväčším to dosť zavčasu. Takže sme sa dostali, myslím, že sem, takže raz dole a dva razy doľava. Áno, hrdina by mal byť z cieľi. Spustíme to. Code Combat. Možno ste si všimli, že tú časť kódu, ktorú sme už raz spúšťali, potom vykonáva interpreter do jazyka Python rýchlejšie. No a teraz si skúsme iný spôsob, ako zabíjať nepriateľov. Ukážeme si iba časť, nebudeme zbierať diamanty, ukážeme si iba rozbijanie dverí a zabíjanie nepriateľov. A použijeme na to nového hrdinu, kúzelníka, mága, čarodeja, presnejšie čarodejku, menom Pendera Čarokliadbová. Použijeme toto sírové žezlo, ktoré má aj metódu útok, ale my budeme kúzliť a budeme kúzliť ohnivú guľu. Takže použijeme to a nahradíme tieto úplne jednoduché okuliare novým typom, ktorý nám umožňuje vidieť aj cez steny. Tak uvidíme aj nepriateľov, ktorí sú schovaní za dverami. A to by malo byť všetko. Môžeme dať aj nejaké oblečenie pre istotu. Myslím, že by to malo stačiť. Tak dáme sa do hry. A nepoužijeme tento kód. Alebo vyskúšame si ho, že či by to aj Pendera dokázala. Tu vidíte, akým spôsobom útočí Pendera. No. Dokáže to pravdepodobne. Áno. Ale ukážeme si iné riešenie. Takže dáme to všetko reštartovať a aj toto vyhodíme a použijeme cyklus while true, opakuj do nekonečna, a budeme hľadať nepriateľa, najbližšieho nepriateľa. Len toto nemáme pri tomto, pri týchto okuliaroch, a máme tu, nájde najbližšieho nepriateľa. Dobre, lebo som myslel, že budem musieť použiť iný spôsob, ukážem vám aj ten. Keby sme nemali túto metódu, nájde najbližšieho nepriateľa, by sme museli postupovať nasledovne. By sme našli nájde najbližšie, nie je čo určené, a toto by sme zmenili nájde najbližšie a nájdi nepriateľov. Lebo po nájdi najbližšie môžeme hľadať aj nejaké predmety. Vtedy by sme použili hľadaj predmety. Toto. Takže ako to funguje v tomto prípade? Tak nájde všetkých nepriateľov, ich pole, a potom z toho pola vyberie najbližšieho. Ale vyzerá to, že funguje pri týchto okuliároch aj táto stará metóda, tak použijeme tu, tá je jednoduchšia. Tak, keď nájdeme nepriateľa,
Takže si dáme ak existuje nepriateľ and a. Ak existuje nepriateľ a môžeme kúzliť. Neobjavuje sa nám pomoc, tak skúsime to najskôr s rodinom. Rodina bodka môže kúzliť. A môže kúzliť aké kúzlo? My chceme použiť toto kúzlo. Ohnivá gula. Tak ohnivá gula a cieľ bude ten nepriateľ. Podobne ako pri Valtru, ať sa dáva dvojbodka. Ak máme nejakého nepriateľa a hrdina môže to kúzlo použiť, pretože to kúzlo podobne ako pri kliu, pri sekaní sa nedá používať okamžite. Dá sa používať, vidíme, že až po 10 sekundách. Takže použijeme to kúzlo teda. A použijeme ho na nepriateľa. Spustiť. Teraz musíme chvíľu počkať. 10 sekúnd. O ďalších 10 sekúnd, takže na 20-ke sa rozbijajú ďalšie dvere. Teraz vidíme, že vidí aj cez stenu prvý ogr. Pri 40-ke pôjde ďalšia ohnivá gula. A pri 50-ke zabijeme tohto ogra. No a ešte počkáme na zabitie týchto dvoch. Dokonca jedno ráno. No a už by stačilo len napísať program pre presun do cieľa. A na tom nie je nič zaujímavé. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali vyhľadávanie najbližšieho nepriateľa, ktorý sa uloží do premennej nepriateľ. Tiež ideme trochu dopredu. Použili sme podmienku ak a logický operátor AND. Ak je nepriateľ a hrdina môže kúzliť, tak až vtedy použije to kúzlo ohnivej gule. I feel great!